Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Indonézia je súostrovie v juhovýchodnej Ázii a je štvrtou najľudnatejšou krajinou sveta. Žije v nej viac ako 260 miliónov obyvateľov. Je známa svojimi prírodnými krásami s obrovským množstvom ostrovov, džunglí a pláží. Indonéska kultúra je jedinečnou zmesou tradičných a moderných vplyvov so silnými vplyvmi hinduizmu, buddhizmu aj islamu. Krajina v sebe ukrýva tradičné umenie, chutnú kuchyňu a hudbu. Jej živá kultúra sa oslavuje na festivaloch a podujatiach počas celého roka. Som Vyťo Chrapa a pozývam vás počúvať reláciu Uchom po mape. Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Indonézia je súostrovie v juhovýchodnej Ázii s viac ako 17 tisíc ostrovmi, ktoré z nej robia najväčší súostrovný štát na svete. Krajina hraničí na juhu s Indickým oceánom, na severe s Juhočínskym morom a na východe s Tichým oceánom. Táto strategická poloha umožnila Indonézii stať sa významným obchodným centrom v regióne. Krajina sa nachádza medzi dvomi kontinentmi, Áziou a Austráliou, ako aj dvomi oceánmi, Tichým a Indickým. Je tiež súčasťou najväčšieho súostrovia na svete, Indonéskeho súostrovia. Toto súostrovie tvoria štyri hlavné ostrovy: Java, Sumatra, Kalimantan a Sulawesi, ako aj množstvo menších ostrovov, a práve o tých bude reč. Viac vám už ale povie cestovateľ a sprievodca Martin Šimko. Ahoj. Čau. Poďme do Indonézie, tak aký je ten prvý dotyk? Priletíme na Bali, ale potom sa okamžite presúvame ďalej na iný ostrovček, ale aký je ten prvý pocit, aký je ten vzduch, aká je tam teplota, vlhkosť? Vieš, no je to hneď aklimatizácia šokom, kvôli tomu, že Indonézia je presne, sa nachádza okolí rovníka. Je to jediná ázijská krajina, ktorá sa nachádza na severnej a južnej pologuli. Ten rovník prechádza cez Sumatru, Borneo a Sulawesi a my sa teda nachádzame na tej južnej pologuli. Konkrétne, tak jak si povedal, prilietame na Bali a je to hneď taký aj kultúrny šok kvôli tomu, že Bali sa prezýva, že je to ostrovom bohov, je to hinduistický ostrov, takže hneď hupneme aj do úplne inej kultúry a celé je to také, že my ten prvý deň iba zameníme peniaze, stanú sa z nás hneď automaticky milionári kvôli tomu, že za 1 euro dostaneš zhruba nejakých 16 tisíc indonéskych rúpí a hneď ako milionár si ideš teda lahnúť na pláž v časti Kuta. Čiže sa aklimatizujeme na ten časový presun a potom prelietame ďalej. Áno, Indonézia má tropické podnebie, ako vravíš, s vysokými teplotami a vlhkosťou počas celého roka, sme totiž na rovníku. Podnebie sa tam delí na dveročné obdobie, obdobie dažďa a sucha, takže v ktorom období je dobre cestovať do tejto krajiny? No, my to už máme tak zabehnuté, že my už to nedelíme, že kedy je dobré a kedy zle cestovať, lebo každé to ročné obdobie má nejaké svoje výhody. Keď cestuješ v období sucha, tedy máš väčšiu pravdepodobnosť, že ti nebude pršať, ale zasa naopak, tá krajina je taká celá vysušená a práve konkrétne aj tento zájazd je ideálne navštíviť buď počas obdobia dažďov, alebo tesne po ňom, keď je celá tá krajina a všetky tie ostrovčeky tak šťavnato zelené. A je to naozaj veľmi dôležité, lebo to, čo potom uvidia tvoje oči, tak nedá sa to ani porovnávať s tým, keď je tá krajina takáže vysušená, vyschnutá. Dáme si prelet na ostrov Flores, menší ostrov v rámci celej Indonézie. Už samotný let je zážitkom, pretože je veľmi panoramatický. Vidíme množstvo ostrovov vo Floreskom mori, takže trošku si popíšme tento ostrovček, o čom je. Áno, my prelietame z Bali, teda po aklimatizácii, takým menším vrtuľovým lietadlom, preto sa to aj nazýva, že je to panoramatický let, je to niečo podobné ako na Maldivách, keď letíte hydroplánom, nejdete až do moc vysokej výšky, takže letíte ponad všetky tie krásne ostrovčeky a vidíte tam krásny ten tyrkys, tak som hovoril, tie rôzne sfarbenia šťavnaté tých ostrovčekov. No a my, keď priletíme teda na ostrov Flores, tak tam nás už čaká naša
súkromná doprava a my sa teda presúvame naprieč ostrovom Flores do oblasti okolí dedinky Vajrebo. Tá vzdialenosť je nejakých 150 km, ale napriek tomu tá cesta nám trvá okolo 6 hodín a sú to už tie prvé najlepšie zážitky, ktoré môžeme počas cesty uloviť, kvôli tomu, že takmer vždycky nás prekvapí niečo zaujímavé na tejto ceste. Naposledy sme tam museli s domácimi stavať drevený most kvôli tomu, aby sme ho mohli prebrodiť, takže vždycky na tejto ceste nás niečo prekvapí, čiže naozaj je to už extrémna exotika a aj preto je ten zájazd označený ako expedícia. Áno, už po ceste môžeme pozorovať prírodu, rýžové polia, život miestneho obyvateľstva. Indonézia je hornatá krajina, zložená z hôr, dažďových pralesov, sopiek, pláží a pobrežných nížin. Krajina je domovom viac ako 400 sopiek, pričom niektoré z najaktívnejších na svete sa práve nachádzajú na ostrovoch. O vulkánoch, o výstupe na jednom z nich, ale v ďalšom vstupe. Sme na ostrove Flores a začíname putovanie do dedinky Vajrebo, po prírodnej stránke zaujímavý asi 4-hodinový trek džunglov a cestou spoznáme, ako rastie kakao, škorica, klinčeky, káva a budú nás počas našej cesty sprevádzať možno aj makaky alebo škrekot papagájov. Tak si trošku povedzme o tejto dedinke, prečo tam chodíte a čím je zaujímavá. No my, ako priletíme na ostrov Flores, tak sa presunieme z mesta Labuan Bajo práve do tejto oblasti Vajrebo a tu prespíme aj také prírodnej ekológii uprostred rýžového pola a ráno, keď sa zobudíte, tak bude to jedno z tých krásnych rán, kedy otvoríte oči, odostrete záclonu v tej prírodnej ekológii a pred vami budete vidieť, ako krásne presvítajú cez tú záclonu ešte slnečné lúče, na tej rýži budete vidieť ešte, ako sa Ligoce Rosa a v pozadí krásny ostrov Mules Hornaty. Naozaj jedno z tých najkrajších rán, aké na tomto zájazde môžeme vidieť. A odtiaľto sa teda vybereme na trek džunglov, tak ak si to krásne opísal. Kráčame kopcami zarastenou džunglou, až kde po nejakých 4 hodinách prechádzky sa pred nami objaví bohom zabudnutá dedina Vajrebo a je to posledná dedina svojho druhu. Luboš Fellner, keď tu bol pred 20 rokmi, tak v tejto dedinke boli 4 ich tradičné domčeky. Rumahada, to sú také typické konické domčeky. Dnes už ich tu majú títo mangarajci 9 a do tejto dediny sa viete dostať iba na pozvanie náčelníka. Ten náčelník Bubo veľmi dobre pozná a vždycky tie deti sa na nás tešia, lebo my im za každým prinesieme nejaké nové hračky, takže to už vidíš, celá vysmiatá dedina čaká na našu skupinu. A my potom spolu domácimi mangarajcami potom objavujeme aj krásy celého toho ich okolia. Tak som hovoril, je to na vrchu kopca. My sa tam chodíme aj nahy kupávať do vodopádu. Domáci nám robia ich mangarajskú skvelú kávu. A my dokonca s týmito domácimi aj budeme spať v jednom z tých tradičných slamených domčekov, kde teda zažijeme naozaj krásnu noc uprostred džungle. Spomenul si miestnych obyvateľov mangarajcov, ako si ich môžeme predstaviť? Je to kmeň, alebo už žijú trošku takým modernejším spôsobom života? Žijú už takým modernejším spôsobom života, stále sa, ale ich hlavnou náplňou práce je zbieranie kávy v tých okolitých lesoch tej džungli, takže naozaj sa snažia tú kávu potom aj predávať ďalej a žijú potom z takéhoto turizmu, kde naozaj vy na to pozvanie toho náčelníka viete prísť a aj im zaplatíte za to ubytovanie. Odtiaľ sa potom nalodíme na loďku a pôjdeme sa pozrieť do Národného parku Komodo. Park je vďaka prírodným scenériám a varanovi komodskému zaradený na listinu UNESCO. Varan komodský, tak toto je naozaj príšera, najväčší jašter žijúci na zemi, dosahujúci dĺžku až 3 metre a váhu 150 kg. Ako ľahko sa dajú zbadať, ako ľahko sa dajú stretnúť? No áno, my sa potom z Vajrebo vrátime naspäť do Labuan Bajo, tam potom nastúpime na takú drevenú, veľmi jednoduchú loďku,
skôr až takú plťku, na ktorej strávime teda naše ďalšie 3 dni a je to ďalší obrovitanský zážitok, kde sa naozaj plavíme po tom Floreskom mori. A veľmi zaujímavým faktom je, že v tejto oblasti sa potom nachádza, volá sa to, že Wallis Line. Bol to britský prírodovedec Alfred Wallis, ktorý prechádzal 19. storočí týmito ostrovmi a uvedomil si veľmi zaujímavú vec, že na ostrovoch Borneo, Java a Bali žili slony, nosorožce a tigre a na východ od Bali, kde sa nachádza aj ostrov Lombok a práve toto sú ostrovy Komodo, žiadne z týchto zvierat nevidel. A videl tu skôr zvieratá, ktoré pripomínali austrálsku faunu, no a zistil teda, že práve tento lombocký prieliv bol veľmi ťažko, nedal sa tým zvieratám ľahko prekonať a tým pádom rozdelil práve touto Wallis Line Indonéziu na dve časti. Na západ od Bali je tu ázijská fauna a práve na východ od Bali sa nachádza austrálska fauna. Aj z toho dôvodu práve na tomto Komodo žijú tieto historické jaštere, tak ako si ich krásne opísal, a my ich práve pôjdeme hľadať jednak na ostrov Rinča a potom aj na ostrov Komodo, ktorý tiež patrí medzi 7 prírodných divov sveta práve vďaka tomuto varanovi komodskému. No a my sa potom prechádzame po týchto súostroviach na pešo a naozaj vo voľnej prírode hľadáme tohto varana komodského. Na týchto ostrovoch žijú aj rôzne iné divé zvery, jelene, divé prasata, ktorými sa práve tieto varany komodské živia. Oni majú v dolnej čelosti sa im nachádzajú jedovaté žľazy. Oni keď ťa pohryznú, nielen toto zviera, ale aj človeka, keby pohryzli, tak spôsobí to to, že vykrvácaš, lebo stratíš zrážanlivosť krvi. No a naozaj je to obrovitanský kus jaštera, ktorého naozaj vidieť na vlastné oči je obrovitanský zážitok. Jurský park. Absolútne, presne. V ďalšom stupe sa o týchto varanoch ešte trošku pobavíme a vystúpime aj na jednu veľmi peknú sopku. Počúvate Uchom po mape, ja som Vito Chrapa, mojím hosťom je cestovateľ Martin Šimko a sme v Indonézii, rozprávame sa napríklad o ostrove alebo súostroví Komodo, kde žijú obrovské varany komodské, ktoré majú 3 metre a váhu aj 150 kg. Takže aký je taký prvý pocit, keď zbadaš takéto zviera niekde na pláži? No zlakneš sa. Je to naozaj, potrebuješ lokálneho sprievodcu, ktorý ide s tebou a oni, tí lokálni sprievodcovia, majú aj také obrovitanské drevené palice, na spodku je také V-čko, takže keby sa aj tento jaštier po tebe rozbehol, tak oni ho naozaj vedia pritlačiť k zemi, aj keď neviem vo finále, ako by to reálne vyzeralo, lebo tie jaštery v porovnaní s tými Indonézančanmi, oni sú ešte stále takého menšieho zrastu, sú o mnoho väčšie tie jaštery ako ten domáci lokálny sprievodca. Zatiaľ sme žiadny takýto útok nevideli, takže nechcem zbytočne malovať čerta na stenu, ale naozaj sú to obrovitanské jaštere, ktoré tu môžete vidieť. Poďme teraz potešiť turistov. Vy na tomto zájazde chodievate aj na sopku, ktorá sa týči do výšky 3726 metrov nad morom, volá sa Rinjani a je to naozaj kus hory, takže ako prebieha taký trek, lebo tá výška je naozaj dosť vysoká na to, aby sme tam cítili tú výšku a málo kyslíka. My sa potom z Komoda presunieme na ďalší menej známy ostrov Lombok a na Lomboku sa teda nachádza aj táto druhá najvyššia stále aktívna sopka Indonézie Rinjani a nás teda čaká trojdňový trek na vrch tejto sopky. A je to zabezpečené tak, že musí s nami celý tím, to znamená, že máme svojich vlastných nosičov, ktorí nám zoberú naše stany, spacáky, kvôli tomu, že na vrchu sopky Rinjani tá teplota klesá na teplotu niekde okolo 4 stupňov, takže naozaj na spodku my klesáme z teploty 30 stupňov a v tej výške 3700 metrov už to naozaj klesne takmer k nule. Máme tam svojich vlastných kuchárov, ktorí nám počas celého tohto treku varia chutné indonéske jedlo, prevážne vegetariánske a takisto musia ísť spolu s nami aj lokálni sprievodcovia, takže je to častokrát tým ďalších 20 ľudí, ktorí ide spolu s nami na vrch tejto sopky.
Je to fyzicky náročné? Treba mať trošku dobrú kondíciu, aby sme si to vychutnali v pohode, takýto výstup? Áno, je to fyzicky pomerne náročné. A aj keď úprimne boli tam už so mnou aj 6-ročné deti, takže vieš, môže sa to teraz zdať, že úplná pohoda, ale naozaj tie decka boli z rodiny horolezcov, takže naozaj od malého, podľa mňa odkedy vedeli behať, tak behajú len po horách, takže ti to dali bez problémov. A ono to vyzerá tak, že my prvé dva dni kráčame k vrchu sopky Rinjani a keby sa náhodou niekto necítil, tak my potom spíme vo výške 2500 metrov nad morom na rímse toho krátera. Takže tam, keby niekto sa rozhodol, že to ďalšie ráno už nebude pokračovať na samotný vrch Rinjani, tak nás iba počká v tomto stanovom mestečku, lebo my potom vyrážame za tmy o 2 ráno, sa zobudíme, zoberieme si čelovky, chladnejšie oblečenie a pokračujeme teda na vrch samotnej sopky Rinjani a to je už ten najkomplikovanejší úsek kvôli tomu, že oni si častokrát z toho robia aj srandu, že pôjdeme tanečným krokom Michaela Jacksona hore, dva kroky hore a potom vás tá sopečná suť zosype naspäť dole, takže musíte byť aj psychicky tak nastavení, že naozaj idete bojovať a idete sa dostať na samotný vrch. Ale naozaj je to, dovolím stvrdiť, že je to naozaj pre úplne každého, lebo aj tí, ktorí by nechceli ísť na ten samotný vrch, tak nás počkajú v tej výške 2500 metrov, kde ešte ten vzduch nie je ani taký riedky a tie výhľady, ten kráter samotný je obrovitanský. On má na dĺžku nejakých 8,5 km, na šírku nejakých 6 km, no a na spodku sa nachádza vulkanické jazero a čo je najväčšia bomba tejto sopky Rinjani, tak vo vnútri tohto obrovitanského kráteru vznikla nová sopka Barudiari, takže je to sopka vo vnútri sopky a tie výhľady sú opäť jedny z tých najkrajších, aké môžete na svete vidieť. A už keď vyleziete hore, aj s ľuďmi, vzniká tam taká klasická vrcholová eufória? Vzniká, jasné, je to tak, to je, lebo ty naozaj bojuješ, ty na ten vrch ideš, ty sa šmíkaš, strašne tam fúka, takže to je naozaj, že ty vyjdeš hore, vidíš ten krásny východ slnka, tam ešte vzniká ten krásny tieň, že vidíš na druhú stranu takú tú typickú pyramídu, v diaľke vidíš ďalšie sopky z okolitých ďalších indonéskych ostrovov, takže naozaj prekrásny zážitok. Tak toto všetko ponúka Indonézia, ale ešte sme sa nekúpali v Tirkisovom mori, o tom v ďalšom vstupe. Na našej ceste po Indonézii ideme teraz na ostrov Gili, je to najmenší ostrov, patrí k ostrovom, ktorý ešte nezasiahol západný zhon ani masy turistov. Ako dopravný prostriedok je tam využívaný bicykel alebo koč ťahaný konským záprahom. Takže ideme ešte trošku divokejšie z tejto džungle, hej? Áno, celý tento zájazd je naozaj, že o lovení neskutočných zážitkov, čo miesto, to je absolútny unikát a inak tomu ani nebude na týchto troch ostrovčekoch, Gili Meno, Gili Air a Gili Travangan, každý je niečím špecifický. Na Gili Air chodia takí typickí turisti, sú tam už aj pekné rezorty. Na Gili Meno chodia prevažne ľudia, ktorí chodia na svadobnú cestu oddychovať, čiže je to taký pokojnejší ostrov. Na tento chodíme aj my. A Gili Travangan je to taká indonéska Ibiza, kde to naozaj žije. Aj domáci Indonézančania. V Indonézii ešte dodnes, keby vás chytili s nejakou drogou, tak s najväčšou pravdepodobnosťou dostanete trest smrti a práve Gili Travangan je mesto, a teda ostrov, kde nie je žiadna polícia, takže tam sa dejú tie najšialenejšie párty a preto má prívlastok, že je to indonéska Ibiza. No a v okolí Gili Meno, kde teda aj my budeme oddychovať, tak tam budeme v prvom rade naberať energiu, ktorú sme teda stratili pri výstupe na sopku Rinjani a popri tom si môžeme vychutnávať krásne Tirkisové more v okolí týchto troch ostrovčekov. Oni sú inak vedľa seba veľmi blízko, viete sa dostať hociktorým rybárom alebo loďkou z jedného ostrova na druhý. No a práve v okolí Gili Meno sa nachádza aj obrovitanské množstvo, obrovitanská kolónia korytnačiek, takže viete si krásne s nimi vo voľnej prírode zaplávať alebo s nimi len tak šnorchlovať. Poďme trošku k ľuďom, ku kultúre, k jazyku. Viem, že tu sa nachádza aj hinduistická komunita, takže je to celkom pekne popropletané v Indonézii.
Áno, je to krajina, ktorá je to zároveň najväčšia moslimská krajina na svete, po ktorej nasleduje Pakistan a potom India. Zároveň napríklad hlavné mesto Jakarta, nachádza sa tam najväčšia mešita v Indonézii, cez cestu oproti nej sa nachádza zasa kresťanský kostol, takže naozaj tie náboženstva v Indonézii, je to ukážka, ako vedia žiť všetky náboženstva v symbióze, inak tomu ani nie je na ostrove Bali, hinduistický ostrov, takže naozaj je to zmes všetkých možných rôznych náboženstiev v jednej krajine. Poďme ešte trošku k tomu plážovému životu. Spomenul si tu morské korytnačky. Čo ešte príjemné sa dá zažiť napríklad na plážach okrem šnorchlovania a nejakých výletov na ostrovčeky? No, ideálne je si povičať taký ten beach cruiser bicykel a naozaj sa povoziť okolo celého ostrova. Tie ostrovčeky sú malé, aj z toho dôvodu, tak jak si hovoril, nepremajú tam žiadne auta, čiže viete si buď zaplatiť nejaký konský povoz, teda pôjdete na koči, ktorý ťahá koník, alebo môžete sa poprechádzať aj pešo. Boli sme na Gili, ideme na Bali. Toto už je ostrov, ktorý čo si hovorí aj Slovákom, pretože je veľmi obľúbený dovolenkovým ostrovom. Ponúka pre každého niečo, je zmesou moderných turistických zariadení s veľkou možnosťou aj nákupov, bohatou minulosťou a pamiatkami. Na Bali si každý nájde to svoje, takže Bali je tam naozaj taký prvý dotyk s Indonéziou. Často sa tam chodí, prilieta sa do Denpasaru, no a už potom každý podľa chuti, takže aké je Bali? Presne tak, je to veľmi populárna turistická destinácia a ja sa tomu aj nečudujem, lebo naozaj Bali ponúka absolútne všetko. My ten zájazd zakončíme presne na tomto ostrove Bohov a na tomto ostrove by ste vedeli stráviť týždeň a stále by ste mali čo robiť, takže už je to potom vyslovene iba o tom, že čo vás zaujíma, či chcete ísť za kultúrou, ktorú môžete zažiť napríklad aj na juhu ostrova, na mieste názvom Uluvatu, kde môžete zažiť jeden z tých najkrajších západov slnka, pri ktorom vám Indonézančania zatancujú ich tradičný tanec názvom Kečak. Môžete, ak ste zameraní viac na turistiku, tak na Bali sa dajú urobiť aj ďalšie výstupy na dve najznámejšie sopky. Je to sopka Batur, ktorá má výšku 1717 metrov, alebo na omnoho vyššiu, najvyššiu sopku Bali s názvom Agung. Tej výška je už 3100 metrov a neviem sa stále rozhodnúť, že ktorý ten výšlap, na ktorú z týchto sopiek bol krajší. Takisto Bali je to domovom rôznych šperkárov, maliarov, drevorúbačov, ľudí, ktorí pracujú s drevom, takže rôzne takéto maličké fabričky tam viete navštíviť. Nachádza sa tam mesto Ubud, nedaleko ktorého sa nachádzajú tie typické známe rýžové polia, kde už posledné roky vystávali množstvo takých tých hojdačiek, takže vy sa viete na takéto hojdačke krásne húpať a kochať sa krásnym výhľadami do týchto rýžových políčok. Už ste ochutnali niekedy cibetkovú kávu? Ako chutí, o tom vám Martin povie v ďalšom stupe. Sme v Indonézii, tentokrát na ostrove Bali. Čo si sme si povedali o náboženstvách, ľuďoch, remeselníkoch, ale Bali je napríklad známe aj svojou cibetkovou kávou. Čo to, Martin, je? Áno, Kopi Luwak, ako ju volajú domáci. Ide o kávu z trusu cibetiek, treba povedať na rovinu, ako je. Tá cibetka, treba si ju predstaviť ako takú maličku, mačkovitú šelmičku. Je to síce zmesožravec, ale práve týmito chutnými, dozretými, sladkými kávovými zrnami nikdy nepohrdne. No a výhodou je, že tejto cibetke chutia iba dozreté zrna, takže netreba ich už potom triediť. No a ako náhle tá cibetka tieto zrna skonzumuje, prejdú ich traviacím traktom a takmer celé neporušené. No a v ich žalúdku potom dochádza k fermentácii a práve tento proces dodáva káve tú špecifickú a nezameniteľnú chuť a arómu a práve vďaka tomu, že tej cibetkovej kávy, kedy si to zberali vo voľnej prírode, toho množstva nebolo veľa a práve vďaka tomu vystrelila aj tá cena kávy strašne vysoko.
No ale chuťovo je nejak výrazne odlišná od inej kávy? No, vieš čo, ja nie som moc kávopič, takže ja osobne ten rozdiel ti neviem povedať, ale klienti, aj ľudia, ktorí túto cibetkovú kávu pili, tak vždycky to závisí, vieš, každý má rád niečo iné, niektorí povedia, že je to tá najlepšia káva na svete, niekto zasa povie, že je to obyčajná káva, takže závisí to vždycky od toho, ako máš preferenciu, či ti viac chutí kyslejšia a podobne. Keď už sme pri gastrozážitkoch, rýža je základnou pestovanou plodinou a obživou miestneho obyvateľstva. Amfiteátre rýžových polí sú pre ostrov natoľko typické, že boli zapísané aj do listiny UNESCO. Takže rýžu stretávame asi na každom kroku. Áno, tá indonéska gastronómia je tiež veľmi zaujímavá. Každý možno pozná názvy, ako je nasi goreng. Práve je to tá vyprážaná žltá rýža so zeleninou alebo nejakým kuracím mesom. Veľkou ďalšou špecialitou indonéskou je satay. To je ten kurací špis, ktorý sa podáva s arašidovou omáčkou. Tú arašidovú omáčku Indonézančania milujú. Napríklad ju podávajú aj pri jedle s názvom gado gado. To je taký zeleninový šalát a tiež tú najlepšiu chuť otvára práve táto arašidová omáčka. A veľmi chutné je aj ovocie v Indonézii. Majú tam niekoľko takých populárnych druhov ovocia, ktoré ešte stále sú aj u nás málo známe. Je to napríklad salaka, alebo po anglicky snake fruit. Je to typ ovocia, ktorý má takú košku, ktorá pripomína práve pokožku hada, preto má aj takúto prezývku. Alebo je to napríklad mangostana, prípadne rambutan. Rambután je niečo podobné ako liči. Ličina možno viac hovorí. Takže naozaj aj tá gastronómia a aj tie ovocia v Indonézii, treba to ochutnať. Na Bali je veľmi silne prítomné náboženstvo, a to tak, že svojim božstvám stavajú nádherné chrámy a dennodenne prinášajú aj obetné dary, dokonca si ich dávajú aj pred dvere vlastných domov. Áno, je to kvôli tomu, že na Bali veria, že ich predkovia sa vracajú na zem. Majú tam Bali aj známe tým, že tam býva okolo 200 festivalov ročne a podobne. Jeden z tých najznámejších, festival Ticha Niepi. To som bol ja osobne prvýkrát, keď som zažil Niepi, prekvapený. Je to festival, ktorý dokonca, kvôli ktorému zastavia aj leteckú dopravu na ostrove. Takže je to naozaj veľmi dôležitý sviatok. A je to, tak som povedal, deň ticha, takže všetci balíci zostávajú zatvorení doma, nesvietia ani svetlom, čiže si zapalujú iba sviečky. No a odbehol som ale o témy, čiže naozaj, tak si hovoril, tie obety, oni ich vendujú hlavne svojim predkom, ktorých teda veria, že sa vracajú v určitých podobách naspäť na Bali, na zem. Bali aj taký ostrov, ktorý často vyhľadávajú ľudia, ktorí tam chodia za takými ozdravnými pobytmi, cvičiť jogu a jednoducho sa tak trošku vyčistiť aj prostredníctvom toho fantastického jedla a ovocia a čajov. Takže aj takáto turistika sa tam dá zažiť. Určite áno, je to veľmi populárne. Tým, že tí hinduisti sú takí veľmi kľudní, pokojní, tak to všetko aj dopomáha takej tej psychickej pohode, keď idete na rôzne jogy a ozdravné pobyty. Takže určite odporúčam aj takéto niečo zažiť. Taká bola Indonézia. Martin, ďakujem veľmi pekne. Určite kus planéty, ktorý treba navštíviť. Určite. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ja som Vito Chrapa a počúvali ste ďalšiu epizódu Uchom po mape.